Takže názov tejto prednášky je možno taký neštandardný, že od klobásy ku koenzymom. Vlastne počas nej sa vám pokúsim nejako ukázať, že ako tieto veci spolu súvisia. Samozrejme, prvá otázka energetického metabolizmu je, že prečo vôbec musíme jesť. Dalo by sa na to odpovedať triviálne, že preto, aby sme neboli hladní. Ale taká skutočnejšia odpoveď by bola, že kvôli entropii alebo kvôli druhému termodynamickému zákonu. Vy asi všetci viete, alebo máte zhruba predstavu o tom, čo entropia je. Zjednodušene sa dá povedať, že je to nejaká miera neusporiadanosti systému. A teda vo vesmíre s časom stúpa. Takže keď sa pozriete na tieto 4 obrázky pohárov, tak aj bez toho, aby ste vedeli, že v akom poradí boli odfotené, tak to dokážete uhádnuť iba na základe toho, čo sa na tých obrázkoch deje. Že proste nejaké to farbivo, ktoré sa nachádza v tom čajovom predsúšku, postupne rozpúšťa vo vode a difunduje do celého toho pohára. Ono, keď sa to tak povie, že neusporiadanosť stúpa, tak to je trošku také divné, alebo že difúzia prebieha z oblasti s vyššou koncentráciou do oblasti s nižšou koncentráciou, tak to znie tak, ako keby tie molekuly nejakým spôsobom mali vedieť, že kde je aká koncentrácia. Ale v skutočnosti je to v podstate jednoduchý štatistický princíp, že molekuly časom sa dostanú do nejakého, ten systém sa dostane do nejakého stavu, ktorý je najviac pravdepodobný. Takže v prípade toho čaju, samozrejme najpravdepodobnejší scenár toho rozpusteného farbiva je, že bude všade rovnako a nie, že bude nejako sústredené na jednom mieste. No a samozrejme entropiu nejakého systému je možné aj znížiť dodaním energie, ale väčšinou to súvisí aj s tým, že niekde mimo toho systému alebo niekde inde sa entropia zároveň zvýši, takže celkovo to bude zase zvýšenie. No a to je vlastne niečo, na čo sa náš metabolizmus kvázi špecializuje, že keď teda zjeme tú spomínanú klobásu alebo akékoľvek iné jedlo, tak čo náš tráviaci systém vlastne urobí, je, že zvýši entropiu klobásy, čiže ju strávi na tuky, v tomto prípade hlavne proteíny, možno nejaké sacharidy sa tam tiež vyskytujú. A tým sa tam uvoľní nejaká energia v podobe ATP, o ktorom sa ešte budeme dosť veľa baviť v dnešnej prednáške. No a napokon sa táto energia zase môže dodať tomu systému, ktorým je v tomto prípade naše telo, ktorého použije napríklad na to, aby zvýšilo svoju vlastnú usporiadanosť a tým teda zamedzilo tomu, že sa rozpadne a jeho entropia sa zvýši, čo je teda osud, ktorý nás všetkých čaká po smrti. No a samozrejme, metabolizmus zahŕňa všelijaké biochemické reakcie a je zaujímavé, že teda nie všetky z nich, čo asi tiež už viete, zo všelijakých základných chémií, nie všetky reakcie prebiehajú samovoľne. A popisuje sa to teda takou veličinou, ktorá sa označuje ako Gibbsova energia, alebo teda voľná energia. A dá sa to v podstate predstaviť ako chemický ekvivalent potenciálovej energie vo fyzike. Čiže taká reakcia, kde reaktanty majú vyššiu energiu než produkty, má tendenciu spontánne prebiehať a má teda zápornú zmenu tej Gibbsovej energie. A
teda tá výsledná zmena Gibbsovej energie pre nejakú reakciu závisí na rôznych veciach. Samozrejme na entropii, ak sa entropia nejakým spôsobom zvyšuje, napríklad z jedného reaktantu sú dva produkty, tak takéto reakcie majú tendenciu spontánne prebiehať a mať záporné to delta G. Takisto v praxi to závisí na koncentrácii produktov, na reakčnom teple, čiže vo väčšine prípadov reakcie, ktoré produkujú teplo, majú tendenciu spontánne prebiehať, ale niekedy môžu byť aj také, ktoré vlastne ochladzujú systém, akurát, že entropia je stále dosť vysoká na to, aby celkovo to delta G bolo záporné. No a takisto to závisí na teplote prostredia. No a čo tiež ale viete zrejme, je, že v skutočnosti ten graf energií pre nejakú reakciu nevyzerá úplne takto ako nejaký vodopád, ani pre tie reakcie, ktoré majú zápornú tú zmenu Gibbsovej energie. Je tam pred tým vodopádom ešte takýto kopček, ktorý označujeme aktivačná energia. No a aktivačná energia samozrejme súvisí s tým, že špeciálne pri organických molekulách, ktoré sú pomerne veľké, a nejaká reakcia, ktorá nás zaujíma, prebehne iba vtedy, keď sa zrovna trafia do seba v správnej pozícii pre vás. Tak aktivačná energia teda vlastne popisuje tento problém, že tie molekuly musia byť správne orientované treba na to, aby reakcia prebehla. No a samozrejme jeden zo spôsobov, ako zvýšiť pravdepodobnosť toho, že nejaká reakcia prebehne, je dodať energiu treba zohriatím reakcie. Čiže tie molekuly sa začnú viac pohybovať, častejšie sa správne trafia a častejšie potom prebehne nejaká spontánna reakcia. Akurát, že to má dva problémy. Živé organizmy si toto nemôžu dovoliť vo väčšine prípadov, pretože fungujú na proteínoch. Takže keby sa zohriali, tak si všetky svoje proteíny denatúrujú. A navyše, ten druhý problém spočíva opäť v tom, že molekuly organické sú veľké a preto môžu reagovať všelijakými spôsobmi, takže keď to zohrejete, tak nezvyšujete nutne pravdepodobnosť konkrétnej reakcie, ale všetkých možných, ktorými môžu teda reagovať. Takže na toto samozrejme evolúcia vymyslela enzymy, ktoré teda robia to, že znižujú práve tú aktivačnú energiu, napríklad tým, že správne orientujú voči sebe substrát. Ale ako vidno aj z tohto grafu, samotné enzymy vlastne nerobia nič s tou zmenou Gibbsovej energie. Takže keď máte nejakú exergonickú reakciu, tak samotné pridanie enzýmu ju akurát zrýchli, ale keď máte nejakú endergonickú reakciu, kde je proste energia produktov vyššia ako reaktantov, tak tam samotný enzym až tak nepomôže a treba tam nejakým spôsobom energiu dodať. A tu sa práve dostávame k úlohe ATP ako bunkového energetického platidla. Čiže ATP, ako viete, je taký koenzym zložený z cukru, ribózy, bázy adenínu a 3 fosfátových zvyškov. No a ako som aj avizoval v tom teaseri na dnešnú prednášku, tak ono sa, aj v učebniciach sa to zrejme vyskytuje, zjednodušene hovorí, že väzba medzi tými fosfátovými zvyškami je tzv. Makroergická väzba a že jej rozštiepením sa uvoľní energia. No to nie je celkom pravda, lebo tá väzba medzi tými fosfátmi je väzba ako každá iná. Takže na jej rozštiepenie tiež treba nejakú energiu dodať, ale
čo pravda je, že celková tá reakcia štiepenie ATP je vysoko exergonická. Takže to je ten spôsob, akým sa z ATP uvoľňuje energia. A to má viacero dôvodov. Napríklad ten, že tieto fosfátové zvyšky sú vlastne teda viazané s kyslíkom, ktorý má záporný náboj, takže oni sa vzájomne odpudzujú. To znamená, že keď sa jeden z tých fosfátov odštiepi, tak sa tam zníži to odpudzovanie, čo je energeticky výhodné. Okrem toho, ten odštiepený fosfát sa v roztoku lepšie stabilizuje z rôznych pomerne komplikovaných príčin. Takisto samotné ATP sa dokáže viazať s iónmi horčíka, ale ADP sa s nimi dokáže viazať ešte lepšie, takže to je opäť nejaká stabilnejšia konfigurácia. No a zase jedno ATP sa nám štiepi na fosfát a ADP, takže je to aj reakcia, kde sa vlastne zvýši entropia systému. Čiže tá makroenergetická väzba nie je nejaká zázračná, ale v skutočnosti ide o to, že vlastne reakcia hydrolýzy ATP je vysoko exergonická. No a tá energia, ktorá sa uvoľní štiepením ATP, sa dá použiť na rôzne veci. Jedna z vecí, na ktorú sa dá použiť, je priamo na vykonanie nejakej mechanickej práce. Čiže treba z motorových proteínoch, ako je tuto na obrázku kinezín. Kinezín je taký malý proteín, ktorý napríklad je dôležitý pre presúvanie vezikúl v bunkách, čiže vezikuly sú z jednej strany prepojené na kinezín a kinezín sa posúva po cytoskelete. A na to samotné posúvanie, na zmenu konformácie toho proteínu sa využíva hydrolýza ATP. Čiže tá energia hydrolýzy ATP sa v tomto prípade využije na zmenu konformácie proteínu. Podobne je to trebárs pri nejakých proteínoch, pri nejakých transportéroch, ktoré sa podieľajú na aktívnom transporte. Čiže v tomto prípade sa transportujú jóny proti koncentračnému gradientu, na čo tiež treba dodať energiu a zase to funguje tak, že ten proteín zmení svoju konformáciu, keď sa na neho naviaže ATP, ktoré sa hydrolyzuje a tá energia sa potom využije vlastne na zmenu konformácie. Druhá možnosť, teda zaujímavejšia z metabolického hľadiska, je, že ATP môže práve dodať tú energiu, ktorá je potrebná na to, aby mohol metabolizmus uskutočniť nejaké exergonické reakcie, ktoré by normálne neprebiehali. Čiže to je treba z reakcie glutamínu na glutamát, kde sa pridáva aminoskupina. A teda keby ste to chceli urobiť tak, že glutamín s amoniakom alebo s nejakou amónnou skupinou v roztoku, tak to len tak ľahko neprebieha. No a teraz je otázka, že akým spôsobom tam sa prenesie vlastne tá energia z ATP. Nie je to tak, že tie procesy iba nejak vedľa seba bežia v roztoku, lebo keby vedľa toho glutamínu sa iba hydrolyzovalo ATP v roztoku, tak akurát tá energia tej hydrolýzy sa premení na teplo a žiadny glutamát vám nevznikne. Preto jeden zo základných takých princípov metabolizmu je vlastne spriahnutie reakcií z ATP. A to sa robí tak, že tam musí vniknúť nejaký spoločný medziprodukt. Takže vlastne tá reakcia prebieha v dvoch krokoch, že najskôr sa ten fosfát z glutamínu prenesie, fosfát z ATP sa prenesie na glutamín. To je exergonická reakcia, lebo ATP a glutamín spolu majú pomerne o dosť vyššiu energiu. A potom ten glutamín fosfát potom nám zreaguje s tou amónnou skupinou, alebo s amoniakom, to je zase jedno, na glutamát a teda ten finálny produkt je potom aj ten fosfátový zvyšok. Čiže v konečnom dôsledku tie produkty sú rovnaké ako v týchto dvoch reakciách dohromady,
ale tým, že je tam spoločný medziprodukt, je vlastne umožnené to, že tá energia z hydrolýzy ATP sa môže investovať do výroby tohoto produktu, ktorý by normálne nebolo jednoduché vyrobiť. No, okrem ATP ako koenzýmu máme v energetickom metabolizme ešte ďalšie tri také najvýznamnejšie koenzýmy, s ktorými sa v dnešnej prednáške stretneme ešte veľakrát. Takže by som ich tu krátko predstavil. Čo si môžete všimnúť na tomto slajde, je, že som tu zvýraznil vlastne stavebné prvky tých koenzymov, ktoré všetky zdieľajú. Čiže je tam adenín, ribóza a dva fosfáty. A potom, čiže to je ADP, a ATP má k tomu ešte ten tretí fosfát. Koenzym A má túto nejakú zložitý chvostík, o ktorom za chvíľu poviem trochu viac. Ale zase tam má v zásade toto ADP jadro ešte s jedným fosfátom navyše. A takisto NAD a FAD koenzymy majú to spoločné ADP jadro. Takže z toho sa usudzuje, že vlastne všetky tieto koenzymy v evolúcii vznikli z nejakého jedného spoločného predchodcu, čo bola asi nejaká molekula podobná ADP alebo ATP, a potom sa na nej vymenil ten chvostík na jednom konci podľa toho, že na čo má tá molekula slúžiť. No a ako je tu napísané, tieto koenzymy v zásade slúžia na dve veci. Buď prenášajú skupiny, čiže v tom prípade ATP je to najčastejšie prenos fosfátovej skupiny, aj keď občas sa stáva, že sa z ATP prenesie na niečo iné práve ten nukleotid. A v obidvoch prípadoch, ako sme si ukázali pred chvíľou, to vlastne slúži na to, že sa zvýši chemický potenciál reaktantu a môže sa uskutočniť potom nejaká reakcia, ktorá by normálne neprebiehala. Podobne koenzym A má tuto úplne na konci túto SH sulfhydrylovú skupinu, cez ktorú sa tam zvyčajne viaže nejaká karboxylová kyselina, najčastejšie kyselina octová. Acetylkoenzym A, ako si za chvíľu ukážeme, je jedna z najdôležitejších molekúl energetického metabolizmu alebo metabolizmu vôbec. No a keď sa tam naviaže teda buď tá acetylová skupina alebo niečo, alebo nejaká aj treba celá masná kyselina, tak vlastne tá väzba, ktorá tam vznikne, je tiež kvázi v úvodzovkách makroergická, že opäť tá hydrolýza koenzymu A viazaného na niečo, alebo aj samotného koenzymu A je veľmi exergonická reakcia, takže podobne ako pri ATP sa dá docieliť zase, že prebehne nejaká syntéza, ktorá by ináč nefungovala. No a potom máme druhú skupinu koenzymov, to sú NAD a FAD, ktoré sú tzv. Redoxné koenzymy, čiže prenášajú elektróny. To znamená, že niekde v procesoch metabolizmu, kde dochádza k redukcii metabolitov a uvoľňujú sa elektróny, tak tie sa prenesú na buď NAD alebo FAD spolu aj s nejakými protónmi vodíka. To určite viete, že tie redukované formy sú NADH plus H+, niekedy sa ešte teda píše a potom FADH2. No a tieto elektróny sa potom ešte môžu využiť niekde inde, najčastejšie v dýchacom reťazci, čo si tiež ukážeme, akým spôsobom sa to dá potom využiť na získanie energie vo forme ATP. No, zaujímavé tiež je, že vlastne tieto chvostíky, ako to ja volám, ktoré sa v koenzymoch vyskytujú, sú väčšinou derivované z nejakých vitamínov. Vy asi viete, že vitamíny sú vlastne taká trošku umelo definovaná skupina, že keď ľudia začali objavovať tú biochémiu, tak prvé vitamíny, ktoré objavili, boli vždy nejaké amíny, keďže boli dôležité pre
alebo teda nepostrádateľné pre ľudí, tak vitálne amíny, vitamíny. Ale teda každopádne, čo ich spája, je, že sú nejakým spôsobom esenciálne pre človeka. A v tomto prípade súčasťou týchto koenzymov sú vitamíny skupiny B, ktoré sú vlastne pripojené na tú kostru, ktorá je spoločná pre všetky koenzymy. No a koenzym A má teda ešte okrem toho pantotenátu alebo vitamínu B, tá posledná skupina, ktorá tu nie je zvýraznená, to je cysteín. No, takže teraz sme si trochu predstavili nejakých základných molekulárnych hráčov. No a teraz už niečo o tom, že akým spôsobom vyextrahujú energiu z tých palív. Bunky živočíchov väčšinou fungujú na dvoch základných palivách, buď na sacharidoch alebo mastných kyselinách. A väčšinou pre jednoduchosť sa to vždy demonstruje na glukóze, respektíve kyseline palmitovej. Čiže úplná oxidácia glukózy na oxid uhličitý a vodu nám môže vyrobiť približne 30 ATP, kdežto úplná oxidácia kyseliny palmitovej, tá väčšia molekula, nám môže vyrobiť zhruba 107 ATP. Čo si tu môžeme všimnúť, je, že vlastne tá reakcia by vyzerala veľmi podobne, akurát bez toho ATP, tam by bolo nejaké teplo. Keby to bolo iba horenie, že teraz spálime glukózu v atmosfére kyslíka alebo palmitát s kyslíkom, tak konečným produktom bude oxid uhličitý a voda. A samozrejme, tam by sa nám uvoľnilo nejaké teplo, svetlo a tak. Čo bunky robia, je vlastne, že v procese metabolizmu pomaličky premieňajú tieto molekuly na nejaké iné metabolity so stále nižšou a nižšou a nižšou energiou. A tú energiu, ktorú z toho postupne extrahujú, potom vlastne premieňajú na ATP v procese energetického metabolizmu. To si teda ukážeme, ako funguje. V zásade, čo sa týka bunky, budú nás zaujímať iba cytoplazma a mitochondrie, kde väčšina z týchto procesov prebieha. Konkrétne teda glukóza sa v procese glykolízy rozkladá na pyruvát, alebo teda kyselinu pyrohroznovú. Pyruvát sa potom transportuje do mitochondrií, kde sa oxiduje na acetylkoenzym A. Druhá možnosť, ako získať acetylkoenzym A, je beta-oxidácia mastných kyselín. Čiže mastné kyseliny z tukov sa transportujú do mitochondrií, tam prebieha beta-oxidácia. Jej hlavným produktom je zase acetylkoenzym A, čiže už to vidíme, že acetylkoenzym A je vlastne taká jedna z hlavných križovatiek metabolizmu. A ten potom vstupuje do Krebsovho cyklu. No a čo sa vlastne stane, je, že vo všetkých týchto troch procesoch nám vzniká buď už samotné ATP, trošku ATP vzniká v glykolíze, trošku v Krebsovom cykle, alebo tie redukované koenzymy, tuto teda znázornené iba ako NADH. No, ale to stále samozrejme ešte nie je tá hlavná časť produkcie ATP, ktorá v ľudských bunkách sa deje teda v mitochondriách pomocou dýchacieho reťazca, do ktorého vlastne všetky tieto koenzymy prinášajú elektróny. A tá energia, ktorá ešte tam zostala v týchto elektrónoch, sa potom využije na pumpovanie protónov vodíka a tie sa potom využijú v ATP syntáze na produkciu ATP. Takže ku každému z týchto krokov niečo poviem, ale pokúsim sa to teda udržať tak, aby to bolo skôr o tej základnej logike toho celého procesu, než nejaké veľmi konkrétne biochemické detaily. Čiže základná, samozrejme, dráha a prvá metabolická dráha, ktorá bola vlastne objasnená, je glykolíza.
Čo robí glykolíza? Rozkladá 6-uhlíkovú glukózu na 2 trojuhlíkové pyruváty. A okrem toho glykolíze vznikajú 2 molekuly redukovaného NADH a 2 molekuly ATP tej celkovej reakcii. Ale ja som tu naschvál už nakreslil takú zaujímavú vec, že vlastne na začiatku glykolízy treba nejakú energiu investovať v podobe 2 ATP. A za chvíľu si ukážeme, prečo je to dôležité. Okrem toho, glykolíza je špecifická tým, že je to u živočíchov, teda jediná metabolická dráha, ktorá dokáže produkovať ATP v neprítomnosti kyslíka. Čo je dôležité trebárs pre obličky, nie, že teda obličky by nemali k dispozícii žiadny kyslík, ale obličková dreň je pomerne slabo okysličená, takže obličky sú po mozgu vlastne druhý najväčší spotrebiteľ glukózy. V mozgu teda glykolíza prebieha aj aeróbne za prítomnosti kyslíka. A vlastne nie je presne známe, alebo nie je objasnené, prečo mozog preferuje tak glukózu na úkor treba z masných kyselín. To nikto zatiaľ nevie. No, čo sa teda v glykolíze deje? Ja tu nebudem kresliť zase všetky kroky, ale iba niektoré tie zaujímavé princípy by som vypichol. Takže toto, čo je tu nakreslené, táto reakcia je sumár vlastne niekoľkých začiatočných reakcií, kde teda glukóza príde do bunky a prvá vec, ktorá sa jej stane, ak ide do glykolízy, je, že je ofosforilovaná, čo zároveň zamedzí tomu, aby glukóza z tej bunky utiekla. No a potom sa to izomerizuje na fruktózu a ešte raz fosforiluje. A toto, čo tu vidíte na spodku, tento produkt, to je už tzv. Fruktóza 1,6-bisfosfát. A čo by som tu vlastne rád zdôraznil, je, že čo týmto ten metabolizmus dosiahol, je, že má vysokoenergetickú molekulu s 2 fosfátmi, ktorá je viac menej symetrická. Čiže keď to takto vlastne v strede rozštiepime, tak dostaneme 2 trojuhlíkové molekuly, ktoré sú skoro rovnaké. To je presne to, čo sa nám vlastne stane v ďalšom kroku. A keď sa dobre pozrite na tieto 2 trojuhlíkaté molekuly, tak to je skoro to isté, iba by bolo treba vymeniť tú hydroxylovú skupinu s touto ketoskupinou tu. A to je presne to, čo metabolizmus urobí, čiže izomerizácia medzi týmito 2 trojuhlíkatými zlúčeninami. A nakoniec nám z toho vzniknú vlastne 2 rovnaké molekuly, ktoré už sa môžu spracovať tou istou dráhou. No a aj sa spracujú. A tu je zaujímavý trik, že kde sa vezme to extra ATP. Táto molekula má totiž dostatočne vysokú energiu na to, aby zreagovala priamo s anorganickým fosfátom. Čiže tento ďalší fosfát, ktorý tam príde, nepochádza z ATP, to je iba rozpustená fosfátová skupina, ktorá sa sem prilepí. A teda okrem toho sa ešte tento vodík sa odčerpá na NADH. A potom máme 2 takéto veľmi vysokoenergetické molekuly, ktorých ďalšie reakcie potom už dokážu zase vyrobiť to ATP. Čiže princíp je teda taký, že tá prvá fáza je vlastne malá investícia energie na to, aby vznikli vysokoenergetické molekuly, ešte teda spolu s týmto anorganickým fosfátom, kde netreba investovať energiu. A potom tá druhá polovica glykolízy je tzv. Ten payoff phase,
kde už sa z týchto dvoch fosfátov, ktoré majú tak vysokú energiu, že ešte dokážu preniesť ten fosfátový zvyšok na ADP, vytvoria dve molekuly ATP a v konečnom dôsledku tým posledným produktom je potom pyruvát. No, väčšina glykolíza je teda taká významná metabolická dráha, že väčšina mutácií enzymov glykolízy nie je celkom zlučiteľná so životom, takže nejaké genetické choroby spojené s poruchami glykolízy sa veľmi nevyskytujú. Občas sa stane, že niekto má zníženú funkciu niektorých enzymov glykolízy a aj to môže mať už celkom zásadné prejavy. Napríklad deficiencia toho posledného enzymu, ktorý vyrába to druhé ATP a pyruvát, špeciálne v červených krvinkách môže byť problémom. Neviem, teda, ak ste rozmýšľali nad tou otázkou, ktorú som napísal na Discord, že ktoré ľudské bunky, čo sa týka počtu, sú najpočetnejšie, tak s veľkou prevahou erytrocity, čiže červené krvinky sú najpočetnejšie bunky v našom tele. Mimochodom, na hmotnosť sú najviac hmotné sú svalové bunky, ale čo sa počtu týka, sú to erytrocity. No a ako viete, erytrocity nemajú jadro a nemajú ani mitochondrie. Takže jediný spôsob, akým môžu získať energiu, je práve z glykolízy. A použijú na to iba tie enzymy, ktoré boli do nich naložené počas toho, keď sa vyvíjali. A ak majú nejaký defektný enzym, v tomto prípade ten posledný enzym glykolízy, pyruvát kinázu, tak nedokážu vyrábať dostatok ATP. No a na čo taký erytrocit používa ATP? V zásade na dve veci. Buď na zmeny tvaru svojho cytoskeletu, keď sa potrebuje prepchať cez nejaké tenké kapiláry, alebo na udržiavanie ionovej rovnováhy pomocou aktívneho transportu. Čiže ľudia, ktorí majú teda defektnú tú pyruvát kinázu, často trpia nejakými geneticky spôsobenými anémiami, pretože ich erytrocity vo väčšej miere umierajú, než sa stihnú doplňať. Práve preto, že sa niekde zaseknú v tých kapilárach alebo lyzujú, pretože nemajú vhodné ionové pomery, lebo ich nedokážu udržiavať aktívnym transportom. No a teda po mozgu, obličkách sú tretím najväčším spotrebiteľom glukózy. Z tohto dôvodu, že teda nemajú mitochondrie, práve červené krvinky. No, glykolíze sme vyrobili teda pyruvát, ktorý pošleme do mitochondrií. V prípade, že teda mitochondrie sú prítomné a že bunka má dostatok kyslíka, tak čo sa stane je, že z pyruvátu vznikne acetylkoenzym A. No a toto je práve taká reakcia, kde sa využije to energetické spriahnutie s koenzymom A, pretože nie je úplne jednoduché vyextrahovať ten oxid uhličitý z toho pyruvátu. Takže na to treba dodať nejakú energiu v podobe teda koenzymu A alebo spriahnutia s koenzymom A. A keďže je to oxidácia, tak sa nám uvoľnia nejaké elektróny, ktoré prejdú na NADH. A keďže je to pomerne komplexná reakcia, ktorá prebieha v mnohých krokoch, je vlastne katalizovaná 3 enzymami, ktoré vytvárajú takýto obrovský enzymový komplex, čiže každá molekula, ktorá je inej farby, je tu vlastne iný enzym. A v 3 krokoch konečne z pyruvátu vyrobí práve acetylkoenzym A. Preto je to teda jednak krok, ktorý v podstate nie je reverzibilný, čiže pyruvát sa vlastne premenil na acetylkoenzym A posiela do Krebsovho cyklu a tá opačná reakcia z acetylkoenzymu A na pyruvát prakticky neexistuje. Je to veľmi striktne regulovaná reakcia
a teda katalyzovaná týmto obrovským komplexom. Takže to je jeden spôsob, ako vyrobíme acetylkoenzym A, teda tú kľúčovú molekulu, ktorá potom vstúpi do Krebsovho cyklu. Druhý spôsob, ako vyrobiť acetylkoenzym A, je už spomínanou beta-oxidáciou mastných kyselín. Táto celková reakcia teda vyzerá celkom hrozivo, ale išlo mi iba o to vlastne demonštrovať, čo sa tu deje. Máme mastnú kyselinu nejakú, koľko to má uhlíkov, 2, 4, 6, 8, 10, 12 uhlíkovú. A čo sa vlastne stane v tej reakcii beta-oxidácie, je, že postupne sa odštiepujú vždycky po dvoch uhlíkoch, dva uhlíky, teda ten acetyl, s pomocou zase spriahnutia s koenzymom A. Čiže nakoniec sa tá 12-uhlíková mastná kyselina premení na 6 molekúl acetylkoenzymu A a ešte sa tam uvoľní pomerne veľa týchto redukovaných koenzymov. Ale ako vidíte, z tejto celkovej reakcie žiadne ATP tu nevzniká. Takže preto beta-oxidácia mastných kyselín môže slúžiť ako zdroj ATP len v aerobných podmienkach, lebo v konečnom dôsledku to ATP vznikne potom až v dýchacom reťazci. No, čo sa presne deje? Beta-oxidácia mastných kyselín je taká veľmi elegantná reakcia, by som povedal. Čiže v prvom kroku sa aktivuje tá mastná kyselina tak, že sa na tú karboxylovú skupinu naviaže túto acetylkoenzym A a tým pádom tie uhlíky, ktoré sú vedľa, sa stávajú reaktívnejšími. No a tuto sa použije taký trik, ktorý metabolizmus používa veľmi často, že ak potrebujete niečo reaktívnejšie, tak najskôr vytvoríte dvojitú väzbu a potom ju nejako zrušíte. Takže v tomto prípade sa medzi týmito ďalšími dvoma uhlíkmi nastane redukcia, čiže tieto vodíky odídu na koenzym, vznikne tu dvojitá väzba. A na túto dvojitú väzbu potom sa zaútočí vodou, čiže dvojitá väzba sa hydrolyzuje a teraz nám tu vznikla táto hydroxylová skupina. No a ten uhlík, na ktorom táto hydroxylová skupina sedí, to je ten tzv. Beta uhlík, lebo tie uhlíky sa označujú smerom od tej skupiny, takže tento prvý je alfa uhlík a tento druhý je beta uhlík, takže preto beta oxidácia. Tu sa nám to ešte raz oxiduje. No a čo sme tým dosiahli je, že zrazu tu máme štruktúru, ktorá je veľmi podobná tej karboxylovej skupine na konci normálnej mastnej kyseliny. Takže čo môže teraz metabolizmus urobiť, je, že s využitím ďalšieho koenzymu A sa odštiepia tieto posledné dva uhlíky ako acetylkoenzym A. A nová molekula koenzymu A sa nám naviaže vedľa tohto pôvodného beta-uhlíku. A zrazu máme rovnaký vlastne koniec molekuly, ako tej, s ktorou sme začínali, akurát, že o dva uhlíky je kratšia. Ale to zároveň znamená, že teraz môžeme túto istú molekulu poslať presne tými istými enzymami, ktoré ju zase skrátia o dva uhlíky a v ďalšom kole ju zase skrátia o dva uhlíky, až nakoniec sme celú tú dlhú mastnú kyselinu premenili na mnoho molekúl acetylkoenzymu A. No, beta-oxidácia je samozrejme veľmi dôležitá reakcia preto, že ako viete, u živočíchov je väčšina energie uložená práve v podobe tuku. Taký špeciálne didaktický príklad je zrejme hibernácia, trebárs u medveďov, kde teda ten naľavo je ten istý medveď pred a ten istý medveď po hibernácii napravo, kde vlastne živočichy, ktoré hibernujú, si urobia obrovské tukové zásoby, ktoré potom počas
tej hibernácie spotrebúvajú. A ako sa ukazuje, tak je to veľmi zaujímavý proces z hľadiska nejakej metabolickej adaptácie. Medvede nepijú, nemočia veľmi počas tej hibernácie. Väčšinu vody získavajú práve z metabolizmu toho tuku. A navyše sú tam aj ďalšie adaptácie, treba na to, že im nerednú kosti, keď sa nepohybujú, že im nevznikajú zrazeniny v cievach a podobne. Zdá sa, že niektoré z tých adaptácií sú aj metabolické a vlastne teraz začína taká nová línia výskumu, kde ľudia sa snažia zistiť, či by niektoré z tých trikov, ktoré medvede používajú na to, aby prežili hibernáciu, sa nedali využiť aj na ľudí, ktorí v podstate majú v súčasnosti veľmi sedavý životný štýl a tým spôsobené rôzne ochorenia. Dobre, takže vyrobili sme acetylkoenzym A z glukózy a vyrobili sme acetylkoenzym A z mastných kyselín. A teraz, kde sa vlastne tieto reakcie zbiehajú, je začiatok Krebsovho cyklu, do ktorého acetylkoenzym A vstupuje ako jeden z reaktantov. Že toto je prvá reakcia Krebsovho cyklu, kde acetylkoenzym A reaguje s oxalacetátom a vznikne citrát, alebo teda kyselina citrónová. Preto sa Krebsov cyklus aj označuje ako cyklus kyseliny citrónovej, respektíve cyklus trikarboxylových kyselín, lebo citrát A má teda trikarboxylové skupiny. A tá logika je taká, že máme vlastne štvoruhlíkatú molekulu oxalacetát, na ktorú pripojíme dvojuhlíkatý acetylkoenzym A a z toho nám vznikne 6-uhlíkatý citrát v tejto prvej reakcii. No a potom, čo spraví prvá časť toho cyklu, je, že premení tie dva uhlíky zase na oxid uhličitý, čiže dekarboxylácia. Pričom to je samozrejme aj redukcia, takže tie elektróny, ktoré tam z toho odchádzajú, odídu na koenzýmy. A máme zase štvoruhlíkatý produkt, ktorý je ale trochu iný než ten, s ktorým sme začínali, succinát namiesto oxalacetátu. Takže čo robí potom druhá časť Krebsovho cyklu, je, že premení vlastne ten štvoruhlíkatý nesprávny produkt succinát na ten štvoruhlíkatý správny produkt, čo je acetylkoenzym A. No a ja nebudem tieto reakcie pitvať do nejakých extra detailov, ale rád by som poukázal na takú peknú vec, že tu vlastne vidíme niečo, čo sa označuje ako metabolické motívy, že vlastne celý metabolizmus nie je hoci ako komplikovaný, tak veľmi často sa stáva, že tie základné reakcie, ktoré v ňom prebiehajú, sú v podstate tie isté, ktoré sú použité v rôznych kontextoch. Čiže keď sa pozriete napríklad na túto druhú dekarboxyláciu, tak to je dekarboxylácia, kde sa používa koenzym A, a to sme už niekde videli. To je veľmi podobná reakcia, aj teda biochemicky veľmi podobná dekarboxylácii pyruvátu. Dokonca aj ten enzymový komplex, ktorý ju katalizuje, ktorý vidíte tuto vedľa, je veľmi podobný tomu komplexu, ktorý katalizuje dekarboxyláciu pyruvátu. Je to tiež taký obrovský trojenzymový komplex. A ukazuje sa, že, alebo teda vieme, že kdekoľvek je takáto podobná reakcia dekarboxylácia oxokyseliny, tak väčšinou to prebieha takýmto spôsobom. Okrem toho, teda tu je jedna taká zaujímavá vec, že tým, že tu sa vlastne pridal koenzym A, ako som už spomínal, koenzym A po väzbe s niečím je tiež väčšinou vysokoenergetická zlúčenina. A tá energia je dostatočná na to, aby tuto vzniklo jedno ATP, alebo teda GTP, to je zase jedno. No a potom druhá zaujímavá vec je
vlastne táto premena sukcinátu na oxalacetát, to je opäť veľmi podobný mechanizmus, ako sme pred chvíľou videli pri beta-oxidácii mastných kyselín. Že tu nám vznikne medzi tými dvoma strednými uhlíkmi dvojitá väzba, na ňu sa zaútočí vodou, to sa potom ešte raz zoxiduje a už tu máme tento ďalší kyslík, ktorý potrebujeme na to, aby sme tam vedeli pripojiť acetylkoenzym A. Takže toto je taká pekná ilustrácia toho, že väčšinou metabolické reakcie zo začiatku, keď si na to človek pozrie, tak vyzerá to strašne. Ale v konečnom dôsledku nie je tam až tak veľa typov rôznych reakcií, ktoré iba sú zostavené rôznymi spôsobmi na to, aby ten metabolizmus mohol správne fungovať. Ako som už naznačil, Krebsov cyklus je vlastne taký kruhový objazd metabolizmu, kde sa zbiehajú všelijaké dráhy katabolické, anabolické, že sacharidy, mastné kyseliny rôznymi spôsobmi sa tam dostávajú. No a zatiaľ som vôbec nespomínal proteíny, to je preto, že aminokyseliny s proteínou väčšinou slúžia do veľkej miery slúžia organizmom vlastne na vytváranie svojich vlastných proteínov. Málo kedy sa v nejakej zásadnej miere používajú pre tvorbu energie. Ale dá sa to. Vidíte tuto naznačené, že aminokyseliny môžu rôznymi spôsobmi vstupovať do tejto ústrednej dráhy. A väčšinou sa to deje v prípade, keď ten organizmus má nejakú potravu, ktorá je, že je tam strašne veľa proteínov a skoro nič iné, tak v tom prípade sa ten metabolizmus prestaví tak, aby niečo z tých proteínov vyrobil. Ale trebárs u nás je toto významné hlavne v prípade dlhodobého hladovania, keď sa proteíny zo svalov začnú rozkladať na aminokyseliny a z nich sa potom trebárs vyrobí glukóza. No, takže dostali sme sa vlastne od začiatku glukózy po koniec Krebsovho cyklu. Tuto je taký približný energetický diagram tých reakcií, o ktorých sme zatiaľ hovorili. Takže tu máme glukózu, na začiatku investujeme nejaké ATP, preto tá voľná energia ide hore a potom už to ide iba dolu kopcom. Glykolíza nám končí pyruvátom tejto zelenej časti. Vidíte, že vždy, keď je tu nejaký väčší skok dole, keď je tam nejaká výraznejšia exergonická reakcia, tak tam sa uvoľní energia buď v podobe redukovaného koenzymu alebo v podobe už ATP. Ale zároveň vidíte aj to, že prečo naše bunky, alebo vo všeobecnosti bunky aerobných organizmov uprednostňujú ďalej oxidovať pyruvát, až teda cez Krebsov cyklus, pretože tým sa dá z toho vyšťaviť ešte o mnoho viac energie, ako keby sme sa zastavili len na konci glykolízy. No a teda, ako som už spomínal, ATP je tu len zopárkrát a väčšinou nám tu všade vznikajú tieto redoxné koenzymy, redukované. No a teraz je otázka, že ako teda z nich vyrobíme ATP. No a to je úloha dýchacieho reťazca. Dýchací reťazec je súbor viacerých proteínov, ktorý sedí na vnútornej mitochondriálnej membráne. Čiže čo sa stane, je, že všetky tieto koenzymy redukované sa transportujú dovnútra mitochondrií a zase sa oxidujú, čiže tie elektróny z nich odídu vlastne do proteínov dýchacieho reťazca a protóny vodíka sa uvoľnia do mitochondriálnej matrix. No a čo dýchací reťazec robí, je, že tie elektróny v konečnom dôsledku prejdú na kyslík, ktorý sa zlúči s niektorými tými protónmi a vznikne voda. Čiže to máme tie základné metabolické produkty. Už sme videli, odkiaľ pochádza CO2 a oxid uhličitý. A tuto je teda tá metabolická voda, ktorá prevažne pochádza z toho, že na konci toho dýchacieho reťazca sú teda tieto elektróny prenesené na kyslík, to
ktorý sa potom zlúči z protóny vodíka a máme vodu. No a samozrejme, toto je tiež značne exergonická reakcia, koniec koncov vodík s kyslíkom je výbušná zmes, takže čo zase robí dýchací reťazec je, že pomaličky znižuje energiu tých elektrónov, až napokon dojde k tej poslednej reakcii. No a znižovanie energie tých elektrónov, teda energia, ktorá sa tam uvoľní, sa využije na to, že tieto protóny vodíka sú transportované do medzimembránového priestoru. Tam je ich koncentrácia zhruba 10-krát vyššia ako v tej matrix. No a potom sa môžu využiť na to, aby zase tá energia, čiže tým vytvoríme nejaký vodopád kvázi, ktorým môžeme poháňať potom tvorbu ATP. Ako som už spomínal, dýchací reťazec je o dosť komplikovanejší, než som ho tam nakreslil, ale nepôjdem nejako do detailov. Podstatné zase je, že je to proste súbor proteínov, ktoré sú usporiadané tak, že každý z nich má vyšší redoxný potenciál, to znamená, že radšej prijíma ten elektrón a zároveň je to konformácia s nižšou tou Gibbsovou energiou. Takže čo sa stane je, že vlastne tuto popularitou teletnej prednášky. A dneska je nástup. Je tam nejaká otázka? Dá sa, že nie? Dobre. Takže čo sa ešte raz tu stane vlastne je, že stále nám tu klesá táto Gibbsová energia. A je tu zopár častí toho dýchacieho reťazca, kedy je výraznejší skok dole. A to sú presne tie, kde sa tá uvoľnená energia použije na transportovanie tých protónov cez membránu. No a ako som už spomínal, toto sa deje preto, aby sa čo najviac tej energie dalo využiť, lebo keby ste tie elektróny a tie vodíky zlúčili s kyslíkom priamo, tak akurát väčšina tej energie by sa premenila na teplo. A to niektoré organizmy využívajú tak, že buď zoxidujú ten kyslík skôr, teda buď zlúčia tie elektróny s kyslíkom skôr, alebo majú ešte nejaký iný proteín, ktorý zase naspäť prenáša tie protóny vodíka späť do matrix. Čo v obidvoch prípadoch spôsobí, že sa vygeneruje teplo. Takže napríklad niektoré rastliny, ktoré rastú pod snehom, majú tzv. Alternatívne oxidázy, ktoré prenesú tie elektróny na kyslík skôr a to teplo, ktoré sa vygeneruje, tá rastlina použije na to, aby roztopila sneh okolo seba. Trochu iný prípad máme potom u nás v hnedom tuku, kde sa teplo vyrába tak, že je tam nejaký odpájací proteín, ktorý prenáša tie elektróny z medzimembránového priestoru naspäť do matrix, bez toho, aby sa tá energia využila na tvorbu ATP. Ale za normálnych okolností sa teda väčšina tej energie využije práve na tvorbu ATP, pomocou ATP syntázy. Čiže ako som už spomenul, to, že tie protóny vodíka sa napchajú do toho medzimembránového priestoru, tak to je ako keby príprava na nejaký kvázi vodopád, že potom ich zase môžete spustiť z kopca. A tá energia, ktorá sa pri tom uvoľní, sa potom využije na tvorbu ATP, lebo napchať teda ten fosfátový zvyšok na ADP je teda reakcia, ktorá využije, teda potrebuje značné množstvo energie. No a to je to, čo robí práve ATP syntáza. Krásna vec na tom je, že ATP syntáza naozaj funguje ako kvázi taký bodný mlynček. Vlastne vieme, že ten proteín, to je takýto veľký proteínový komplex, ktorý je v podstate taký molekulárny vodný mlynček, sa skutočne točí v membráne,
keď cez neho prechádzajú proteíny, tak táto stredná časť sa točí a vďaka tomu vlastne tuto vznikajú molekuly ATP, ktoré sa potom z toho enzymu uvoľňujú. Takže to sme v podstate úspešne prešli celým takým základným energetickým metabolizmom. Ešte posledná vec, ktorú by som spomenul, je, že kde sa v energetickom metabolizme vyskytuje laktát alebo kyselina mliečna, čo je samozrejme jedna z vecí, ktorá často zaujíma športovcov, vďaka tzv. Laktátovému prahu. Keď teda cvičíte nejaké cvičenie pomerne s vysokou intenzitou, tak ak sa pozrite na koncentráciu laktátu vo svaloch, tak v nejakom bode, v tom bode, keď svaly prestanú byť dostatočne zásobené kyslíkom, vám zrazu začne dramaticky narastať laktát. No a samozrejme tréningom sa dá tento laktátový prach do istej miery posunúť. No otázka je, že na čo tam ten laktát vlastne potrebujeme, však som hovoril doteraz, že glykolíza aj bez kyslíka dokáže vyrábať ATP bez problémov. No problém je, že na to, aby glykolíza bežala, potrebuje dostatok koenzymov, tých redoxných, ktoré sú schopné prijímať vodík. No a za normálnych okolností, teda v aerobnom organizme, sa tie koenzymy transportujú do mitochondrií, kde teda odovzdajú elektróny do dýchacieho reťazca a potom sa transportujú naspäť. Ale to je pomerne pomalý proces, lebo oni nedokážu prechádzať membránou, ale tam sa musí použiť taký biochemický trik, ktorý nebudem ďalej špecifikovať. Každopádne výsledkom je, že keď máte vysokú intenzitu cvičenia, vysokú požiadavku na ATP a málo kyslíka, tak jeden z tých limitujúcich faktorov je, že glykolíza by vám síce nejaké ATP dodať mohla, ale potrebuje na to koenzymy, ktoré sa nestíhajú dostatočne rýchlo obnovovať. Takže ten trik je, že NADH sa dá obnoviť aj tak, že vlastne pyruvát zredukujete na laktát a tým pádom tento koenzym je zase voľný a môže príjmať elektróny z glykolízy. Takže od klobásy ku koenzymov dúfam, že som vás presvedčil, že koenzymy ako ATP, koenzym A a tie redoxné koenzymy sú úplne kľúčové molekuly, na ktorých vlastne celý metabolizmus stojí a padá. A v podstate toto je taký biochemickejší obrázok toho prvého obrázku, ktorým som začal. Že vlastne katabolizmus nám rozbije jedlo na tie základné stavebné kamene a vyextrahuje z neho energiu v podobe ATP a redoxných koenzymov, ktorá sa potom zase v anabolizme môže použiť na vyrobenie nejakých štruktúr, ktoré naše telo potrebuje za spotreby týchto dvoch druhov koenzymov. Takže to je z mojej strany všetko. Úspešne sme to zvládli a budem rád, ak vás niečo zaujalo a máte nejaké doplňujúce otázky, dnes sa spýtajte. Ja mám skôr takú technickejšiu otázku, že či by táto prezentácia mohla byť dostupná pre verejnosť? No v podstate mohla. Pretože niektoré tie obrázky boli, že tak dobre, čo sa mi páčili, takže... Akože určite bude dostupná nahrávka, ale kľudne stačí napísať do Discordu a môžem posunúť aj prezentáciu ako takú. Dobre, ďakujem. Myslím, že na toto by lepšie vedel odpovedať Oliver, lebo teda on asi trošku viac tie organizačné veci vie zhodnotiť.
ale myslím, že sa to ako tie nahrávky určite zverejňujú na YouTube v podobe na kanáli Biologickej olympiády. Hej, video určite bude na YouTube. Áno, áno. Keď tie otázky tak nebežia, tak ja by som sa opýtal. Beta-oxidácia mastných kyselín v princípe ideálne funguje pre nasýtené mastné kyseliny, ktoré majú párny počet uhlíkov. Tak nejako predpokladám, že nenasýtené sa budú ako redukovať a teda hydrogenovať a tým pádom budú aj týmto spôsobom vybavené, ale čo sa deje s takými, ktoré majú nepárny počet uhlíkov, že ako keď si predstavím nejakú pentadekánovú kyselinu alebo niečo také, tak čo by sa dialo s tou? No, to je výborná otázka, hej, takže tie mastné kyseliny, ktoré sú nenasýtené alebo nejakým spôsobom rozvetvené, majú nejaké špeciálne enzymy, ktoré sa zbavujú týchto modifikácií. A čo sa týka mastných kyselín s nepárnym počtom uhlíkov, tak tam to funguje tak, že vlastne ako posledný krok vznikne jeden acetylkoenzym A a sukcinylkoenzym A, ktorý má 5 uhlíkov a ten sa pošle v tomto kroku do Krebsovho cyklu. Výborne, ďakujem. Tak zdá sa, že už nemáme ďalšie otázky, takže ešte raz vďaka všetkým. Dúfam, že ste sa niečo nové a zaujímavé naučili a teda pekný posledný prázdninový týždeň a úspešný štart a školského roka.